hra to si neskutečná, lebo sú to prvé európske hry a hneď striebro, čiže ja som veľmi hrdý na toto. Je za tým veľa, strašne veľa roboty a strašne veľa času. A jak hovorím, prvé európske hry. Strelba sama o sebe bola špecifická, lebo najlepší 28 z Európy to boli. Čiže každý mohol byť prvý aj posledný. Som vedel, že sa to ťažko bude jednoducho vyhrávať, ale tak potichu duše som vlastne veril tomu, že to vyjde. Štart bol dobrý, ja si povedal, že treba jednoducho udržať tú formu, koncentrovať sa sám na seba a bude to dobré. Určite ma to nemrzí, lebo dneska sa ťažko strieľalo, fúkalo, ako ste videli aj vy. Ťažko na tie terče to malo strašný vplyv a tak, jak som aj minul, som mal aj šťastie, čiže je to jedno s druhým. Celku, keď to hodnotím, je to niečo úžasné. Bude to ďalšia zbierka, táto modela do mojej zbierky a na ktorú budem veľmi hrdý. Strieľa sa na jednu ranu, je to toho šťastie a presne ako hovorím, že keď niekomu zafúka, tak bol problém, niekomu nezafúka, môže byť šťastný. Ťažko sa strieľa a druhá vec, ide sa od nuly, čiže tuto ten človek, ktorý by chcel predpovedať, že áno, strelí 15, to by musel byť dobrý jasný vedec, keď niekto vysoko chodí v oblakoch, strašne ich opadne. Čiže ja to beriem, ja už mám za sebou 25 rokov, skúsenosti, jasne že dosť a viem, čo môžeme, čo nemôžeme. Ja som rád, niekto sa teší viac, ja sa vnútri veľmi teším a som veľce rád, lebo hovorím, tieto európske hry sú prvé, hneď medaľa. Európske hry, rekord postavený 123, sme to mali dvaja stať medzi olympijskými medalistami. Pocit neopísateľný, jednoducho to musím poďakovať aj manželke, môjim synovi, ktorí mi určite držali palce, bez ktorých by som to určite nezvládol. Mojemu otcovi sa musím poďakovať, ktorý ma doviedol vlastne v tejto strebe, bez ktorého by som túto nemohol byť, ktorý by dáva ešte cenné ceny. Či rady, lepšie povedané, môjmu realizačnému týmu, doktorovi, a všetkým tým, ktorí mi držali palce, lebo to je pre nich, bez nich by sa toto určite nepodarilo.